počasia. Cez naše územie dnes postupoval smerom na východ tzv. Oklúzny front, z ktorého snežilo najmä na severe a východe Slovenska. Pred nami je príchod teplého frontu, ktorý sa začne nasúvať od severozápadu a prinesie ďalšie zrážky. Na západe väčšinou dažďové, smerom na stredné a východné Slovensko snehové, preto pozor na poľadovicu. K večeru však budú zrážky slabnúť. Spomínaný front pritiahol za sebou teplý, ale aj vlhký vzduch. Zajtra sa bude naša krajina nachádzať v teplotnom pásme od 0 do plus 5 stupňov, ale sever a východ bude v teplotnom pásme od minus 5 do 0 stupňov. Večerno bude na horách aj zajtra. Vietor má fúkať rýchlosťou až do 70 km za hodinu. V nižších polohách bude iba slabý vietor a zafúka k nám prevažne od juhu. Na cestách buďte zajtra mimoriadne opatrní. V ranných hodinách sa bude tvoriť poľadovica, a to najmä na západnom Slovensku. V noci bude oblačno až zamračené, prechodne aj zmenšená oblačnosť. Nad ránom sa môže na západe vyskytnúť mrznúci dážď, na severe a východe ešte slabé sneženie. Do rána sa vzduch ochladí na minus 4 až minus 10 stupňov. Fúkať bude iba slabý vietor. Zajtra si dajte pozor nielen na cestách, ale aj na chodníkoch, ktoré môžu byť z rána namrznuté. Na západnom Slovensku si zoberte aj dážnik, keďže zrážky budú väčšinou v tekutom stave. Na západe bude oblačno až zamračené, na mnohých miestach má pršať, alebo to budú spočiatku zmiešané zrážky, lokálne aj mrznúce. Na severe bude dopoludne ešte snežiť. Popoludní sa už bude sneh meniť na dážď. Teplota vystúpi na plus 1 až plus 5 stupňov. Na strednom Slovensku bude zajtra oblačné až zamračené počasie, dopoludnia má na viacerých miestach snežiť, v nižších polohách to budú zrážky zmiešané, k večeru dažďové. Teplota sa bude na severe pohybovať od minus 2 do 0 stupňov, na juhu sa oteplí do plus 2 stupňov. Na východe našej krajiny bude obloha tiež prevažne zamračená, postupne z nej začne na mnohých miestach snežiť, až k večeru sa k snehu pridá dážď, ktorý bude aj mrznúci. Teplota tu vystúpi od minus 3 stupňov na severe do 0 stupňov na juhu krajiny. Na horách sa výrazne oteplilo a naďalej tam trvá mierne lavínové nebezpečenstvo. Počasie bude zajtra oblačné až zamračené so snežením, ktoré sa bude stiahovať do stredných polôch. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo nuly alebo slabo pod ňou. Pozor však na vietor, ktorý môže v nárazoch dosahovať okolo 55 až 70 km za hodinu. Biopredpoveď sa nemení, teda zostáva na trojke a to je mierna záťaž. V ďalších dňoch bude od západu prúdiť do strednej Európy teplý vzduch a preto bude počasie veľmi nestále. Premenlivo oblačné, s prehánkami, ktoré budú postupne iba dažďové. Sneženie sa stiahne do hôr. Teplota sa bude pomaly zvyšovať a vo štvrtok sa predpokladá, že by mohla dosiahnuť 3 až 10 stupňov. Tak uvidíme, či to tak aj naozaj bude. Ako vidíte, aj nočné mrazy majú byť slabšie. A teraz snehové správy. Monková dolina hlási až 80 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Veľmi dobré podmienky nájdete aj v Čičmanoch, kde je 60 cm snehu. Veľmi dobrú lyžovačku ponúkajú aj Krahule, kde dosahuje výška snehovej periny 60 cm. Aj v nasledujúcich strediskách sú podmienky veľmi dobré a výška snehu sa pohybuje od 35 do 60 cm. Oravská lesná má aktuálne pol metra snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Z ďalších stredísk majú najviac snehu Vyšné Ružbachy, a to až 65 cm. To je z počasia všetko. Na Markíze nasleduje dobrodružný film Po zániku zeme. Tak, prežite pekný večer a zajtra si dávajte na cestách veľký pozor. Dovidenia.